Keď sa dnes pozerám na naše stredisko Salesianov spolupracovníkov, uvedomujem si, aké veľké dielo sa tu vybudovalo. Naše stredisko je najsevernejšie na Slovensku a našou patronkou je mama Margita. Okrem námestova patrí k nám aj 10 okolitých farností. Kvôli vzdialenostiam sme rozdelení do 4 malých skupín. A ako to vlastne všetko vzniklo? Korene a história nášho salesianského diela na Hornej Orave sa spája s človekom, salesianom Donom Jozefom Sobotom, ktorý prišiel na Oravu v roku 1958 ako učiteľ, profesor na tom našom gymnáziu, alebo SVŠke vtedy. Nikto v jeho okolí netušil, že je tajný reholník, neskôr aj kňaz. Chlapci a dievčatá sa od neho stretávali na byte, mali od toho bytu aj kľúčik a volali ho krstný, ale nikto nevedel, že je vlastne kňaz. Ako pedagóg navštevoval bohoslužby, čo bolo v tých časoch nemysliteľné. Tieto aktivity a práca s mládežou vlastne kvôli tomu bol sledovaný EŠTB a neskôr bol aj zo svojej práce vyhodený. No on aj napriek tomu od svojich aktivít neopustil a ešte ich vlastne rozšíril. Počasie začali stavať chaty na Slanej Vode a v Roháčoch, kde sa mladí stretávali na duchovných obnovách, vlastne prišli niečo robiť na brigádu a pritom mali aj duchovné obnovy. Keď sa vrátim na začiatok, všetko sa začalo nenapadne. Našim prvým členom bol Štefan Bulák, ktorý skladal prísľuby ešte v roku 1980. Vtedy ešte naše stredisko neexistovalo. Hneď však pribudali ďalší a už v 80. rokoch sa dalo dokopy celkom živé spoločenstvo. Moje prvé spomienky na Salesianov začali u Don Sobotu. Uputol ma, že mal na mňa čas. Rozprával mi o Dom Boskovi. Tak sme sa prehúpli u duchovných obnov, stretnutí osobných. Mal veľký vplyv na mňa, aj keď som išiel na základnú vojenskú službu. A bol som na jedných duchovných cvičeniach pred vojenskou službou, to boli duchovné cvičenia o ruženci, kde som si zapamätal, že Svätý ruženec je druhá najväčšia zbraň kresťana katolíka po svätej omši. Tak som to začal využívať. Potom som prišiel z vojny, Dom Sobota zorganizoval spoločné stretnutie s chlapcov a dievčatách, kde sme zrobili partiu. Tam som si našiel aj manželku, no a postupne tu prichodili aj iní salesiani, ktorí tu tajne pôsobili. Do začiatku sme boli sme stredisko Dolný Kubín s Ružomberkom, kde sme my ako námestovo chodili do Dolného Kubína na kňažu. Bolo to dosť obťažné aj z toho hľadiska, že nás bolo viacej. Tak potom tu už bol dom otec Ivan Grof, kde sme mu navrhli, či by nešiel pozrieť tie salesianské rodiny, ktoré tu žijú na Orave, lebo pochádzame z 11 obcí, tak sme na takú vizitáciu pozvali don otca Ivana, sprevádzal nás don Juraj Kysel. Po tomto stretnutí, keď otec Ivan videl, že ako je to rozsiahle územie, tak sám navrhol, aby už boli duchovné obnovy námestové. Pamätám si, bolo to asi mesiac alebo dva po prevrate, kde nevedel som rýchlo zareagovať, kde budeme mať tú obnovu. Tak sme ho mali na mestskom úrade. Pamätám si tie pamätné slova otca Ivana. Pred pár mesiacmi tu ešte na nás kuli pytle a teraz my tu máme duchovnú obnovu. Potom začali obnovy v rodinnom dome, taký opustený rodinný dom, tam sme mali duchovné obnovy.
a postupne potom od mesta námestovo nám prenajali chatu pod vlekom, kde už prišiel ďalší Salesián Don Pálko Michalka, tak jeho taká vízia bola robiť stanové tábory. Tak vyvrcholením našej apoštolskej činnosti Salesiánov, spolupracovníkov a našich Salesiánov každoročne býval letný tábor od roku 1995. Začali sme organizovaním stanových táborov, osobitne pre chlapcov a zvlášť pre dievčatá. Neskôr sme prešli na letné tábory na chatách. Začali sme v Oravskom Veselom a od roku 2009 sme sa presunuli na chatu Slaná voda, kde tieto tábory organizujeme až do dnes. Minulý rok sme teda prvýkrát vyskúšali organizovať tábor s miešanou skupinou chlapcov a dievčat v jednom turnuse. Bolo to niečo nové a chceme pokračovať aj v tomto roku. Hlavná služba nás spolupracovníkov na táboroch od začiatku až po dnes spočíva v zabezpečení strávy, teda varení a obsluhe od raňajok až po večeru pre všetkých účastníkov tábora. Ako som už hovoril, že pochádzame z 11 dedín a cítili sme potrebu sa na salesiánsky sviatok. Samozrejme, že to pripadalo na Dom Boska. Sme sa chceli stretnúť spoločne, aby i spolupracovníci, mladí a takí sympatizanti, tak sme vymysleli salesiánsky ples, ktorý bol takou raritou, lebo ples tvorili, akože na ples prišli celé rodinky. To znamená, že mama, otec, deti, takže to bolo také osvežujúce. No a začínali sme ako tradične, ako oravskou zabíjačkou. To bol prvý ples. Potom to pokračovalo ďalej. Myslím, že sa 2 alebo 3 krát prerušili tie plesy, COVID a 2 úmrtia. A ináč pokračujú až do dneska. Niektorí členovia nášho strediska sa venujú aj mediálnej tvorbe. Dôležitým momentom bol vznik mediálneho štúdia v roku 1998. Okrem tvorby videí sa začal vydávať aj informačný spravodaj salesiánskej rodiny Taktovka. S výnimkou 4 rokov sa vydávala každoročne 1 až 2 krát. V súčasnosti je to už 24. ročník. Súčasťou vydavateľskej práce bolo aj vydanie 2 brožúrok o salesiánskej rodine pri príležitosti príchodu Salesiánov do Námestova. Robili sme pravidelne tie tábory a na to sme potrebovali aj sponzorov alebo takých pomáhajúcich a vždy sme im po tábore urobili, sme to volali Mariánske hry, kde sme ich pozvali, uctili sme si ich guľášom a takým posedením v prírode, kde to bolo. Keďže už teraz vystriedalo tých dobrodincov, vystriedala Domka, takže až není taká potreba zapájať toľko ľudí, tak sme vymysleli stretnutie salesianskej rodiny, ktoré robíme väčšinou v Zubrohlave na Kyčere. Začínali sme svetou omšou, 1 kotlík guľašu, teraz postupne to narastlo až na 3 kotle guľašu, čiže cirka okolo 480 ľudí. Akurát sa pripravujeme zajtra na ďalší ročník stretnutie salesianskej rodiny na Kyčere, kde budeme mať tiež pripraveno 3 kotlíky guľašu, aby nezachýbalo, tak ešte 1 kotlík bude kapustnica, kde sa bola to taká hlavná domena Don Hasidla, ktorý aj tých svojich farníkov alebo tých, kto chodia ku Salesianom na svätú omšu, tak je tam kopec rodín s deťmi, kde sa vyhrajú, kde zjedia ten guľaš
Máme pripravené aj špekačky, komu bude málo, že si môžu tradične opiecť pekačky a takto končíme to stretnutie tejto salesianskej rodiny. Veľmi peknou akciou, ktorá sa koná počas adventného obdobia, sú vianočné trhy, ktoré sa konajú u Salesiánov. Pôvodná myšlienka týchto trhov je venovať finančný výťažok Salesiánom, ktorí pôsobili v našom stredisku a v súčasnosti sú na misiách. Podarilo sa nám takto podporiť misie na Sibíri, Aldane a Jakutsku, ako aj v Ekvádore a Azerbajdžane. Veríme, že táto misionárska myšlienka vianočných trhov bude pokračovať aj v budúcnosti. Pre nás je dôležité, že sa ako salesiáni spolupracovníci môžeme spoločne stretávať na duchovných obnovách, spoločných animačných stretnutiach, adoráciách a z týchto spoločných stretnutí čerpáme do všedných dní. Veľkou súčasťou našej služby je aj práca s mladými a s deťmi. Čo sa týka apoštolského života, tak naši salesiáni spolupracovníci svoju činnosť rozvíjajú jednak vo farnostiach, animujú skupiny detí a mládeže, vedú stredka birmovancov, niektorí sú vedúcimi mládežníckych speváckych zborov, organistami či kostolníkmi v miestnej farnosti, vedú rôzne skupinky ako modlitby otcov, modlitby matiek, sú rozdávateľmi svätého prijímania, alebo sa aj inak zapájajú do života miestnej cirkvi. Priamo v stredisku v spolupráci s bratmi Salesiánmi organizujú stredka s dievčatami a chlapcami, ktorí prichádzajú do strediska. Uvedomujem si, že to, čo dnes žijeme, tu niekto pred nami vybudoval. A teraz je na nás, aby sme pokračovali a odozdávali charizmu Dom Boska ďalej.